Moje meno je Veronika, pôsobím v Ružomberku ako inštruktorka jogy a učiteľka angličtiny pre malé deti. Takže s deťmi som na dennodennej báze a každý deň mi zdieľajú, koľko zubov im vypadlo a akú majú radosť z malých prekvapení, ktoré im pripravili rodičia. Teda veľmi si uvedomujem, ako takéto momenty chýbajú deťom v detských domovoch. A preto som sa rozhodla už štvrtý rok zorganizovať zbierku pre deti z detského domova v Ružomberku. A plus sme pridali aj Martin tento rok prvýkrát, takže máme 140 detí, ktorým spravíme radosť. Máme teda zoznam konkrétnych darčekov, ktoré si deti pod stromček prajú. A ja viem, že sa nám to podarí celé stihnúť do Vianoc aj vďaka vám. A teda vás srdečne pozývam, aby ste nám pomohli buď finančne, alebo si môžete vybrať konkrétne dieťa v danom zozname. Odkaz je tu niekde hore na stránke. Tam máte aj inštrukcie, ak chcete darček online objednať a poslať ho priamo k nám. Takže neváhajte, podporte nás a buďte súčasťou tejto pozitívnej reťaze radosti, ktorú ideme spoločne vytvoriť. Ja sa neskutočne teším, pretože jednak zbožňujem dávať dary ľuďom, to je jedna vec. Tunak si trošku môžem tak uletieť na takej veľkej škále to spraviť. A ďalšia vec je, že spravíme radosť aj seniorom. A ja pracujem aj so seniormi, ako dobrovoľník precvičujem aj seniorom a vidím, ako ich rovnako ako malé deti potešia drobnosti a maličkosti a teda keď im donesieme na Vianoce ručne vyrobené darčeky práve od detí z detského domova, tak to je neskutočná radosť. Minulý rok boli úplne dojatí a o tom sú Vianoce, aby sme spravili radosť niekomu inému. Keď sa zameriame na druhých ľudí a na to, ako spraviť ich šťastnými, tak automaticky ten vnútorný náš pocit sa tak nejak umocní. To je staré pravidlo, ktoré bude fungovať na veky, takže držme sa ho. Prajem vám krásne Vianoce, vopred prajem len to dobré. Ďakujem za každý druh pomoci. Či už nám len pošlete dobrú energiu, aby sme to všetko postíhali, tieto sviatky. Aj to si veľmi ceníme, takže srdečne vás zdravím. Ak máte nejaké konkrétne otázky, môžete mi napísať priamo na sociálnych médiách. Mám ich otvorené, takže správy si čítam. Budem sa veľmi tešiť a vidíme sa. Pa, pa.